Hello guys! Takže vítam vás u dnešného videa na mojom YouTube kanále. Moje druhé video bude na svete. Strašne sa z toho teším, mám obrovskú radosť a teda názov dnešného videa je ten, že odpovedám na vaše otázky, ktoré ste sa ma mali možnosť pýtať na mojom Instagrame, na mojom storíčku. Takže padli tam zaujímavé otázky, ktoré myslím, že môžeme tu pekne rozobrať a teda nebudem sa nikam ponáhľať, takže určite si zoberte do rúk nejaký čajík, nejaký snack a vychutnajte si toto video. Aby to nebolo len také nudné, že budem odpovedať len na otázky, tak zároveň sa budem ešte aj malovať. Inak neviem, že či aj vaše členky vyzerajú nejako takto, ale moje hej. Takže za to sa vopred ospravedlňujem. Ako prvé chcem robiť skincare s týmito dvoma produktami a začala by som rovno aj prvou otázkou. A ja ich teda nemám pred sebou, hej, ale pamätám si ich a budem si ich možno trošku preklikávať. Každopádne prvá otázka je, že ako som zvládla vodičák. No, ako by som to povedala, že by som ho skôr nezvládla, ako zvládla. Ale to je detail. Takže, ja som začala vodičák robiť v 16. Veriti? Cez leto. Myslím, že v auguste, hej? Takže som mala akože strašne veľa času, čo sa týka na prípravu. Pretože vy si vodičák môžete robiť od 16, tým, že skúšky môžete spraviť len v 17. Tak to funguje, hej? No takže ja som asi pol rok teoreticky robila tú autoškolu. Prvé 2 mesiace, alebo tak nejak, som mala teóriu. Čiže som chodila čisto na teóriu, ešte žiadne jazdy, nič. Popri tom si samozrejme doma skúšate testy. Máte ich všade po internete. Testy mi vždy išli, testy som akože, prosím pekne. Ja som strašne veľa testov robila, akože fakt, že brutálne, prehnane veľa. No. Aj s jazdami som nemala problém. Akože fakt, ja som s jazdami nemala problém. Ja som si toho SPF dala. Keď som začala chodiť na jazdy, tak jazdy boli fakt super, mňa to bavilo a naozaj mi to išlo. Cvičisko tiež. Cvičiska som sa najviac bála, pretože som sa vždy bála, že zhodím kužel. No ale vždy mi to išlo, ani raz sa mi to nestalo počas tohto skúšovného obdobia. Naozaj mi to išlo proste, fakt. Neklame. Keď prišli skúšky, ktoré som mala vo februári. Myslím, že vo februári. Tak, ako by som to povedala. Testy som dala na 100 bodov. Testy som úplne že vybombila, pretože testov som sa strašne veľa venovala. Akože naozaj strašne veľa testov mám spravených, ale nespravila som cvičisko. Cvičisko, ktoré mi vždy išlo bez chybičky, ktoré som dávala ľavou zadnou, som pokazila. Cvičisko sa skladá z toho, že najprv idete svalom, potom zacúvate dozadu, potom pozdĺžne a potom cúvate do tzv. Garáže, ktorá tam je nejako nakreslená alebo podobne. A ja som pohorela pri prvom cúvaní dozadu. Keď som dokončila svalom a začala som cúvať, tak jak som sa najprv vyrovnávala, tak ja som si zabudla narovnať kolesa. No, akože ja vám poviem, viem, že ma to veľmi neospravedlňuje, ale podľa mňa aj hej, lebo ja som bola fakt, že v strašnom strese. Akože ja som sa tak triasla, že to bolo hrozné. Takže som proste sa vystresovala a jak som cúvala, tak som narazila do kužela. Viete, čo je vtipné? Lebo vy tam nemáte postavené, teda aspoň my to tak sme mali, že máte kužel a v tom kuželi je zapichnutá tyč. Ja som s peťákom narazila do tej tyče. A ja som bola taká, ja som narazila a mne to ako keby nespracoval mozog, že som narazila.
Tak som sa to snažila ešte zachrániť a keď som videla, že ku mne ide akože inštruktorka a policaj, tak som ešte bola taká, že asi mi pomôžu ešte tam zacúvať. Ja neviem, čo mi išlo v hlave, ale ja som fakt mala takéto sebavedomie. A teda oni povedali, že najprv nepovedali. Oni mi otvorili dvere a začali riešiť, že čo sa stalo, že akože prečo, veď mi toto teraz išlo a tak. Ale akože všetko fakt, že milo, plus ten policajt je môj sused. Takže to bolo v pohode, ale aj tak som bola brutálne vystresovaná. Inak po dlhej dobe si idem dať tento Flawless Filter ako keby od Catrice. Je to napodobnená od Charlotte Tilbury. A riešil tam ten policajt, že vlastne tým, že som nízka, tak ako keby nedočiahnem dostatočne na spojku. Alebo nie, že nedočiahnem, ale je to trošku také, tá výška tam robí veľa. Neviem to presne vysvetliť. Ale teda nebol to hlavný problém, jednoducho som to pokazila. No a potom vlastne, ak sa už so mnou takto začal rozprávať, že nevadí, že na budúce to dám a takto, tak už som pochopila, že aha, že je konec, že som to úplne dostala. Takže už som bola taká, že super. Vyliezla som z toho auta, v tom momente som sa rozrevala, pretože absolútne som nerátala s tým, že nespravím. Absolútne som s tým proste nerátala. To bol fakt, že šok. A bolo to fakt veľmi nepríjemné. Takže ja som mala inak stres pri tých testoch, strašný. Strašne som sa bála, ale keď som videla, že naozaj tie otázky viem a všetko, že mi išlo v poriadku, tak som bola taká, že pohoda. A potom na Česko som nešla vôbec v strese, ja som bola celkom akože vyčilovaná, ale keď som sadla do auta, tak tedy to začalo, že ja som sadla do toho auta a kúkam sa okolo seba a ja, že ja neviem šoférovať, proste ja som všetko zabudla. Takže možno je dobré, že ja som sa nedostala vtedy, že na cestu, lebo neviem, čo by sa stalo na ceste, keby nejakým zázrakom prejdem Česko. Každopádne z tohto som bola úplne zdevastovaná, prerevala som asi 3 dní, nevedela som sa z toho spamätať, nedokázala som to pochopiť, absolútne som s tým nerátala a jednoducho som sa celkom aj hanbila, pretože som to ani nikomu najprv proste nevravela, snažila som sa nech o tom vie čo najmenej ľudí, pretože mi to bolo naozaj nepríjemné, že som tú autoškolu nedala na prvý pokus. No ale teda o 2 týždne som mala nový termín a teda išla som, už testy som robiť nemusela, keď si ich raz spravili, tak to už na druhýkrát nemusíte robiť. Ale išla som teda od cvičiska. Bola som ešte vo väčšom strese než prvýkrát. Počúvajte, ja teraz ako fakt nepreháňam, ale ja som sedela a ja som proste, že ja som sa takto triasla. A ja to nemyslím vážne, mne ruky išli, že takto. Ja som v živote nemala taký stres, ako som mala ten deň na skúškach, že ja som sa naozaj, aby si tak cítil to triasenie tvojho tela, ja som to nechápala, lebo to bolo fakt, že nepríjemné a mala som pocit, že sa povraciam, že odpadnem, že neviem čo všetko. Ale teda sadla som do auta, tedy prvýkrát som išla hneď z brkla, že rýchlo. Teraz som si sadla, bola som sa okolo seba, rozdýchala som, že dobre, sedím tu a rozmýšľam a pomaly. A máš čas, nikto ťa neponáhla. Tak som sa usadila, nastavila som si pomaly sedačku. Ja som si pri prvom pokuse ani pás nedala. Zapásala som sa, zrkadielko, späťáky, všetko, ale úplne, že v kľude a pomaly. A potom aj tá triaška prestala. Fit me make-up. A som to rozdýchala, nastavila som sa a pomaly som sa pohla. A predtým na prvý pokus som aj cez slalom. Strašne rýchlo som preletela, úplne zbytočne. Teraz som išla ako slimák, ale a čo? Pekne pomaly a išla som slalom, pekne. Zastala som, napravila som sa. Zastala som tam aj na dlhšiu dobu, aj na minútu. Ale pekne. Som fakt vyrovnaná, fakt som v tom dobrom smere, fakt mám pneumatiku za kľúčkou a naozaj proste som si v hlave išla tú choreografiu, ale išla som na to pomaly, išla som na to s rozvahou a tým, že som bola v kľude a všetko išlo pomaličky, tak som to dala. Takže moja rada pre vás, tí, čo robia autoškolu, tak v prvom rade
buďte v kľude, ja viem, budete mať stres, lebo ja som mala nenormálny stres, ale aspoň keď si sadnete do toho auta, tak dajte si chvíľku, že vydýcham, že dobre, sedím tu, viem to, vždy mi to išlo, učila som sa takisto aj pri testoch a takisto aj keď pôjdete do mesta. Naozaj treba si sadnúť a že OK, toto a potom ideš. Nie, že sadneš a ideš. Nie. Dobre, pokiaľ nie si stresa, pokiaľ si taký frajer, tak rovno choj, ale keď si tak, aký ja, tak no, tak nechoj. Takže to je asi moja rada. A samozrejme potom mesto som už dala ľavou zadnou. Ale tiež treba rozmýšľať, križovatky, prechody sledovať ľudia, prechody sledovať. Najhoršie, keby vám vybehol človek a vy ho zrazíte, lebo inak ľudia v dnešnej dobe sú dementí a vybiehajú na prechod hocikedy a keby len na prechod, ale aj normálne na cestu vybehne človek hocikedy. Neznášam to, prosím, nerobte to, je to fakt nepríjemné. Takže treba vždy ísť tak, že sa kúkaš aj na strany a hlavne keď sa blížiš k prechodu, že či naozaj tam nestojí nejaký človek alebo či tam už nevbehol nejaký človek, lebo to by bol koniec. Takže to sledovať určite. A tiež proste pomaly rozmýšľať, neponáhľať sa, nebyť zbrklačom, nie vlastne inštruktorka vždy proste, že ja som strašne zbrklý človek. Čo je pravda. Takže tým by som asi uzavrela autoškolu. Takže autoškola. Zase neviem presne tie otázky naspamäť, ale viem akože o čom sú. Bola tam, že by som mala spraviť video o tanci. Takže som sa rozhodla, že to zahrniem sem. O tanci. Tancujem celý svoj život, čiže od 4 rokov. Tento make-up je brutálny. Keď som mala 4 roky, tak mamina ma prihlásila na tanečnú. Ja som sa z toho strašne tešila, pretože naozaj ma bavil ten tanec. Tešila som sa, na tréningy som chodila s radosťou, naozaj fakt, že wow. Keď som mala 6 rokov, tak v tom istom súbore som začala súťažiť. Takže som bola v súťažných skupinách. Najprv viem, že prvýkrát, čo som išla akože do tých starších detí, že nie úplne tie malinké, kde sme boli, ale už sa trošku, viete, tak gradovalo. Tak som tancovala tak, že ja som bola úplne v poslednom rade sama, že bol posledný rad a potom bol zvlášť rad pre mňa, že tak posledný, tak proste som bola. Že akože nejako som to nevnímala, že som vzadu, alebo že by som chcela byť vpredu, proste ja som si len tancovala. A na druhý rok si trenérka všimla, že asi je škoda ma mať vzadu, takže z úplne toho zadného radu som sa za rok dostala do samostatnej jednotky vpredu. Bola som ja tá, ktorá ako keby viedla tú skupinu, ten main charakter, chápete? To mi isté napísala, že bude vpredu, plus ma dáva do skupiny. Skupina je vlastne vybratá z formácie, kde nás tancuje 30 a do skupiny sa vyberá ako keby 7 najlepších. To som mala takú radosť. A ešte keď mi povedala, že okrem toho, že budem v skupine, tak bude mať ešte aj solo. Tak to si viete predstaviť, že ako ja som bola tak strašne nadšená z toho, že to si neviete predstaviť. Takže začala moja súťažná sezóna. Kariéra, neviem. Strašne mám sopleť. Strašne čo sa vytýka. Solo to bolo asi fakt, že top strop. So solom som prvý ten rok vyhrávala. Možno som mala raz druhé miesto, ale viac menej som bola vždy prvá. Na druhý rok som získala na postupe majstrovstvách sveta Dance Star, súťaž Dance Star, najväčší ženský talent, k tomu 300 €. A to bol nenormálny zážitok, fakt akože som bola v šoku a normálne, keď na to spomínam, tak mám zimomriavky. Ten rok som, myslím, vyhrala tiež najväčší talent, ale to bol Top Dancing v Topolčanoch. To som 2 takéto talenty, myslím, povyhrávala. Potom v tom súbore, kde som tancovala, sa každý rok vyhodnocoval, že najlepší tanečník roka. To som tiež raz získala. Myslím, že 2017, rok 2017. A
mala som fakt veľmi krásne úspechy v tanci, bavilo ma to. Najkrajšie zážitky stade mám. Lenže v 12 rokoch som začala mať problémy. Najprv s kolenami. Potom z kolien sa to presunulo do členkov, kedy napríklad ja som tancovala, skákala som a skoro na každom tréningu som prišla s tým, že mám vyvrtnutý členok, pomliaždený členok, že naozaj sa tam niečo dialo, čo asi nebolo v norme celkom. Takže sme to začali riešiť, nakoniec to prešlo až do chrbtice. Mala som extrémne bolesti v krížoch, také, že vlastne by som to popísala tak, že mi strieľala elektrina do nohy. Nevedela som chodiť, také som mala bolesti ako malé dieťa. Bola som kvôli tomu v nemocniciach, keďže mi zistili, že mám, myslím, že 6 povysúvaných platničiek. Oni neboli nejako veľmi vysunuté, ale stále boli. A nepamätám sa presne, či tá platnička je zatlačila na nerv. Možno tam niečo bolo tým, že mi to strieľalo do nohy. Nepamätám sa presne, nechcem klamať. A teda zároveň som tam mala svalové uzly, niekoľko svalových uzlov, ktoré boli zapálené. Kvôli tomu som musela aj samozrejme do nemocnice, kde som bola na infúziách, pretože ten zápal museli dať preč. A po zápale som mohla začať cvičiť SM systém, čo je vlastne cvičenie na posilnenie vnútorných svalov okolo platničiek, okolo kosti, aby ako keby tie platničky sa nemohli ďalej vysúvať, proste keď tam máte okolo tie spevnené svaly, tak naozaj zostanú v tej jednej polohe. A to som dosť dlho cvičila, ale je to strašne nudné a strašne ma to nebavilo, pretože určite, ak niekto pozná SM systém, tak to len potvrdí. Takže teraz už ani necvičím, aj keby som asi mala. Ale teda som musela vlastne prestať s tancom úplne, čo ma úplne zdevastovalo. Nevedela som si predstaviť, že budem bez tanca. V tomto období možno to aj trošku naštartovalo, mi začali psychické problémy. Riešilo sa to aj kvôli rodinným problémom, aj kvôli tomuto tancu, kvôli môjmu zdravotnému stavu a naozaj sa to tak všetko zlialo dokopy, že som to veľmi ani psychicky nedávala. Nechcem to tu veľmi tak rozoberať, ale tak okrajovo, keď sme už načrtli túto tému. No a preto, aby som kvázi prišla na iné myšlienky, som si potrebovala nájsť nové hobby. A ja som vlastne tým, že som tancovala, tak ja som mala vždy v pláne, že na strednú pôjdem na tanečné konzervatórium. Ja som v pôvodnom pláne sa chcela prihlásiť na príjmačky na tanečné konzervatórium už v 6. ročníku, ale nakoniec som tam nešla z toho dôvodu, že tam nevarili bezlepkové jedlo a v tom momente som si nevedela predstaviť, že ako by som sa tam celkovo stravovala. Bolo to tedy také, že neviem, či by som to celkom dala, akože určite by sa to dalo nejako vymyslieť, ale teda som si povedala, že nie. Že asi sa na to necítim. Takže nešla som, ale to som chcela povedať, že vlastne vždy som mala ten plán, že pôjdem na to tanečné konzervatórium a teraz sa to ako keby rozpadlo. Takže som potrebovala si nájsť niečo nové, nejakú novú motiváciu, že kde budem vlastne v tom živote smerovať. A mňa okrem tanca strašne bavilo herectvo. Takže o to som sa oprela a povedala som si, že OK, idem skúsiť herecké konzervatórium. Nikdy som nepremýšľala nad normálnou školou, že som proste chcela ísť na tieto konzervatória, proste tento umelecký smer. No a príprava na konzervatórium je celkom drastická, pretože musela som začať chodiť na divadelný krúžok, akože umelecká škola, ale tam máte divadelný krúžok, teória, spev, klavír, tanec. Z tohto všetkého sa robili príjmačky. Z tanca to bolo jednoduchšie, pretože aj keď som mala problémy, už to bolo o niečo lepšie. Ale nebolo to dostatočne lepšie na to, aby som mohla aj súťaž tancovať. Takže som začala naspäť chodiť do toho súboru. Ale len s tým, že nebudem chodiť na súťaže, ale budú ma pripravovať na toto konzervatórium. Takže tam som potrebovala sa naučiť ľudovky a nejaký moderný tanec. Na speve som potrebovala, myslím, že 2 pesničky, na dramatickom proste asi nejaký dialog, ale to myslím, že priamo tá škola posielala. Ja som sa chcela prihlásiť do Bratislavy. Klavír, s tým mám tie zážitok. Tomu sa dostaneme, hej, tomu sa dostaneme.
Takže klavír ma brutálne nebavil, ale nemám ešte o tom porozprávať, pretože je tam na to stvorená otázka. Takže klavír, no a jednoducho bolo to tak, že s týmito všetkými mojimi koničkami som nemala absolútne žiaden čas, plus do toho zrátam školu. Ja viem, že aj iné deti to možno takto majú, ktoré sa pripravovali, ale tým pádom, že ja už som tú psychiku mala takú, akú som mala, tak som to veľmi nezvládala. Trošku ma to ešte viac zničilo a nakoniec som s tým musela seknúť úplne. A vlastne doktori mi aj zakázali ísť do školy, ktorá bude mimo môjho mesta. Pretože ja som bola v takom stave, že by som vlastne nebola schopná ani len byť sama na intráku. Takže moje všetky sny sa takto rozplynuli. A ja som teraz zostala, že a teraz čo? Lebo to už bol 9. ročník. Takže som bola, že super. Mám si vybrať školu v mojom meste. Nevrajím, sú tu školy, sú tu. Ale nie je tak, jak chcem ja. Takže chvíľku som mala takú éru, že by som išla na umeleckú. Pretože som mala chvíľky, kedy ma fakt bavilo kresliť. Mne to aj išlo celkom, lebo viem, že niektoré moje kresby na výtvarnej učiteľka dávala na nejaké výstavy do iných škôl. Akože, neviem, podľa mňa to nebolo také dobré, ale ok. No, lenže táto umelecká škola ma veľmi rýchlo prešla, pretože ma to až tak zase nebavilo. Ja som bola taká, že kam pôjdem, lebo akože halo, nemám kam ísť. No a také najbližšie, čo mi bolo, tak bola práve pedagogická. A nechcela som tam ísť. Ja som povedala, že v živote nepôjdem na pedagogickú, a to len z toho jedného dôvodu, že som si myslela, že tam je len jeden odbor, a to materák. Zistila som potom, že nie, že teda je tam ešte aj druhý odbor, a to je sociálno-výchovný pracovník, ktorý sa zameriava na starostlivosť o starých ľudí, postihnutých, pre proste bezdomovcov, alkoholikov a podobne. Fakt naozaj taká charitatívna činnosť. A celkovo tento odbor je postavený na psychológii a sociológii a pedagogike. Naozaj je to také humánne veľmi. A som si povedala, že OK, že to by ma bavilo. Mňa bavila vždy aj psychológia, takto ja som napríklad ako 8. 9. začala čítať psychologické knihy o rozvoji, o psychike ľudí a podobne, takže naozaj by ma toto bavilo. Takže som si povedala, že asi nemám veľmi na výber, ale teda pôjdem na tú PGčku. Nevravím, že to ľutujem, ale som tu. A teraz som zistila, že ja som úplne odbočila od Ježišmária. Ne, proste otázka bola tanec, nie školy, no. Ale to tak proste pekne splývalo. Každopádne, ja som sa ešte potom k tancu vrátila s tým, že som začala tancovať latinu. Ale latinu som tancovala iba nejaký rok. Pretože finančné náklady na latine boli naozaj že devastujúce. Takže som si povedala, že ok, toto asi nebudem dávať, lebo platiť 30 € na hodinu, že vy idete na tréning a na ruku zaplatíte 30 €, dvakrát alebo trikrát do týždňa, tak akože sorry, ale moji rodičia nie sú zrovna milionári, takže to sme veľmi rýchlo sekli. S tým som ani nikdy nešla na súťaž, ani nič proste, absolútne nič. No a potom som bola také, že ok, chrbticu mám viac menej v poriadku, ale úprimne som sa veľmi nechcela vrátiť do toho starého súboru, ale toto nebudem rozoberať, že prečo. Takže som nevedela, že teraz akože čo, lebo chcem tancovať, ale v mojom meste už veľmi nič nebolo. A potom vlastne som zistila, že Old School Brothers zavítalo do Levíc. Takže som to zobrala ako svoju príležitosť, že it's my time to shine. A teda idem do Old School Brothers. Prvý rok sa veľmi že nedialo, ale teda sme ani na súťaže nechodili ani takto, ale mi to nejako veľmi nevadilo, lebo som si tancovala, bola tam dobrá atmosféra, proste sa mi tam ľúbilo.
No ale od druhého roku sa to viac menej tak začalo akoby rozvíjať a teda začali videoklipy, začala moja rapová kariéra a naozaj sa to rozbehlo, potom aj súťaže. Teraz sme boli vlastne, plánujeme ísť na ďalšie, takže teraz už som v takom štádiu, že opäť súťažím. V Old School Brothers sa toho deje naozaj veľa. Takže som veľmi rada, že som sa rozhodla práve pre nich a som veľmi rada, že u nich tancujem, pretože to bolo asi moje najlepšie rozhodnutie, aké som mohla spraviť. Takže týmto by som asi uzavrela kategóriu tanec. Je tam ďalšia otázka, či som niekedy zažila šikanu. A tu sa dostávame k načrtnutej téme. Môžem povedať, že áno, šikanu som zažila. Preto som bola trošku taká skeptická voči tomu, keď som hovorila o klavíri. Pretože som zažila práve šikanu od učiteľky klavíru. Možno by si to nebrali niektorí ako šikanu, ale ja som to určite za šikanu považovala, aj keď sa teraz na to tak spätne pozerám, tak není to v poriadku, aby sa učiteľ správal k dieťaťu tak, ako sa správala táto učiteľka. Nebudem menovať ani nič podobné, ale proste to bolo tak. Ja som najprv mala fakt, že brutálneho učiteľa na klavír, vzdelaný človek, mal trošku také zastaralé názory a možno takú zastaralú výuku, ale vôbec mi to nevadilo, proste bol to frajer. Bol to fakt, že frajer a mala som ho rada a naozaj ma učil postupne pomaly, keďže ja som nevedela nič. Ja som nemala základy, ja som predtým v živote na klavír nechodila. Ešte som tedy nechodila ani na teóriu, lebo tedy mi ešte povedali, že vlastne sa tá hodina otvára až neskôr, alebo čo neviem. A z jakého dôvodu, neznámeho, ma asi po 3 týždňoch presunuli k tejto učiteľke. Ja som nechápala prečo, že akože čo sa stalo, ale teda už mi povedali, že nebudem chodiť k tomuto učiteľu. Mala som plný iPhone storage, takže som si toho musela vyčistiť. No ale teda presunuli ma k tejto učiteľke, ktorá na prvej hodine sedol som si za klavír, položila predo mňa noty Mozarta a povedala, že jej to mám zahrať. Excuse me. Ja som na ňu kúkala, že ja ešte neviem hrať na klavíri, ja nepoznám noty. Akože halo. A ona, že to si čo o sebe myslíš? To akože my si prídeš na hodinu a nevieš, čo máš robiť? Alebo proste niečo úplne na mňa začala. Úplne. Totálne ma tam zdrbala. Ja som tam sedela ako puk. Úplne som kúkala na ňu s nechápavým výrazom. Mala som pocit, že sa rozrevem a že radšej stade utečiem, než ju počúvať. A bola naozaj nepríjemná. Takže asi tak. Potom začalo z nejakého dôvodu, mala som proste online hodinu. Zase to isté, chcela odo mňa, aby som jej zahrala niečo, čo som v živote nevidela. Nevedela pochopiť, že ja som úplne nováčik v tomto a že naozaj musím ísť na to postupne. No, proste ona zase začala na mňa hubovať, ešte aj cez mobil, že keď som zložila, tak som sa rozrevala tak, ako ešte nikdy predtým. Bola naozaj nepríjemná a podľa mňa bola rasistka. Spill the tea. Takto sa to tiahlo, že po každej božej hodine, čo som s ňou mala, tak som odchádzala s revom. A to by fakt takto byť nemalo. Ona v kuse na mňa hubovala, že ako ja sa môžem hlásiť na konzervatórium, keď neviem zahrať Mozarta. Že všetko, že očakávam od všetkých, že mi všetko prinesú na striebornej tácke. Takže to bolo veľmi zaujímavé. Nepríjemná bola, hučala na mňa, nadávala mi a čakala odo mňa neočakávateľné, akože halo. To je fakt, že predstavte si, že vy, čo v živote ste poriadne ani klavír nevideli, vám teraz prídete na hodinu, sadnete si za ten klavír a povie vám niekto, že zahrajte Mozarta. Jasné, bez problémov a opucháte ten klavír o hlavu. Takže asi tak. Potom sa to riešilo s zástupkyňou aj s raditeľkou
mala asi z toho trošku problémik, pretože to veľmi nebolo najlepšie správanie a uznali to aj riaditeľka, aj zástupkyňa. Takže ma presunuli. A už som k nej nechodila. A išla som k novému učiteľovi, ktorý bol dosť dobrý. Mal som ho rada. Učil ma, pohoda. Bomba. A s touto učiteľkou sme sa na chodbách že vyhýbali. Že sa na mňa ani nepozrela. Takže asi tak. Sa ma tam aj niekto pýtal, že či som zažila šikanu kvôli tomu, že som Rómka. Tak áno, zažila som. Áno. Yes, girl. Zažila som ju ale na 1. stupni, keď som bola prváčka alebo druháčka a šikanoval ma tretiak. Štvrták. Neviem. Nadával mi do špinavých cigánok a neviem do akých podobných nadávok. Malému dieťaťu. Najlepšie bolo, že on to robil vtedy, že keď sme čakali na obed v rade, on sa postavil za mňa a toto si začal šepkať s kamarátom tak, aby som ho počula. Takže som to proste povedala mamine, mamina volala do školy a potom vychovávateľka to vyriešila tým, že ma zobrala k nemu do triedy a on sa mi musel pred všetkými ospravedlniť a potom to už nikdy nespravil. Takže ako nebolo to zase také hrozné, ale nebola som z toho nadšená, keď proste niekto nadáva do špinavých cigánok. Akože halo. Takže to sa vyriešilo a potom akože sa to už nedialo. Ďalšia otázka bola, že aké som mala príznaky celiaky. No, takže rozvedieme tému celiakia. Aké som mala príznaky, tak ja som sa vlastne trápila s bolestiami, s krčami brucha už od škôlky. Naozaj tie krče som mala veľmi veľké a vždy, keď sme s tým išli k doktorke, tak ma odbila s tým, že nemám jesť sladké a podobne. Až nakoniec mamina ju dokopala k tomu, aby ma poslala na vyšetrenie, na celiakiu, kde mi už len z krvi vyšlo, že na 99% ju mám. No a potom sa to muselo už len potvrdiť. A to som išla na biopsiu, to je vyšetrenie, že cez hadičku vám obchajú proste hadičku do úst, do čiev a odoberú vám vzorok. No a stade vyšlo, že hej, že mám celiakiu, takže príznaky jediné, ktoré som mala, bol fakt, že bolesti brucha. A to boli otázky asi na dnešný deň, takže ak sa vám takto typ videa páčil, tak určite nezabudnite to napísať do komentárov a určite, ak by ste mali záujem, tak môžem takéto video spraviť ešte raz, že part 2, kde mi môžete napísať ďalšie otázky, kde si za ne pekne zodpovieme. Chcela by som sa ešte týmto prihovoriť, trošku spropagovať. Môj brat s jeho kamošom si založili teraz biznis. Venujú sa čisteniu interiéru aut a tepovaniu. A bola by som veľmi, veľmi rada, keď vy ich podporíte. Naozaj, aby sa im to rozbehlo. Ja im spravujem sociálne siete, takže ma tam budete určite vidieť na ich stránkach. Majú TikTok aj Instagram. Ja vám ich všetko pekne krásne označím dole do popisku. A budem veľmi, veľmi rada, keď im dáte follow a podporíte ich. A keby ste ich aj prezdielali, tak by to bolo fakt, že super. Look. Takže týmto by som ukončila toto video a dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like, odber a koment. A budem veľmi rada, keď sa uvidíme pri ďalšom YouTube videu. Takže pa!